Malé dcerky nevedeli prestať plakať, keď ich mama nečakane zomrela. Keď pomáhali pripravať jej telo na pohreb, našli niečo nezvyčajné v jej ústach. Vtedy poznali pravdu, ktorá ich úplne zničila. Žiaľ, nie každé dieťa môže mať bezstarostné detstvo. Niekedy, keď sa im stane niečo strašné, nevždy sa s tým dokážu vyrovnať. Napokon, niečo ako smrť rodičov je tragédia pre každého. Dokonca aj dospelí, ktorí by teoreticky mali byť na niečo podobné lepšie pripravení, potrebujú nejaký čas, aby mohli takúto udalosť spracovať a pohnúť sa v živote ďalej. Nehovoriac o tom, čím si musí prejsť malé dieťa, ktorému sa v podstate smrťou blízkeho v tom momente zrúti celý svet. Koniec koncov, častokrát je pojem smrť deťom úplne cudzí. Najmä, ak sa ešte nikdy nemuseli s nikým rozlúčiť. V dnešnom videu si povieme smutný príbeh dvoch dievčatok, ktoré sa museli príliš skoro rozlúčiť so svojou mamou, ktorá ich vychovávala sama. Keď pomáhali babičke pripravať pohreb svojej vlastnej matky, dozvedeli sa pravdu, ktorá pre nich bola úplne šokujúca. Nielen pre dievčatá, ale aj pre babku. Ukázalo sa, že mŕtvá žena ukrývala strašné tajomstvo. Keď zapadalo slnko nad malým mesiečkom Millfield, dve malé dievčatka sedeli schúlené k sebe na verande ich rodinného domu. Práve sa dozvedeli, že ich matka Susan, ktorá bola vždy dobrá a milujúca žena, nečakane zomrela. Dievčatá Emily a Sofia boli zdrvené a nevedeli pochopiť, prečo im vzal osud ich matku. Boli matke vždy na blízku a vo všetkých veciach sa na ňu spoliehali. Bývali s ňou sami v dome na predmestí, ktorý žena zdedila po svojich rodičoch. Malo to byť miesto, kde si chcela založiť rodinu. Všetko išlo dobre, mala snúbenca, za ktorého sa plánovala vydať a žiť v zdedenom dome. Susan sa však život skomplikoval, keď zistila, že je tehotná. A obrátil sa úplne na ruby, keď sa z tohto tehotenstva vychľuli dvojičky. Snúbenec Susan spanikáril a opustil ju v 7. mesiaci tehotenstva. Susan bola vtedy bezradná, ale musela sa dať rýchlo dokopy, pretože onedlho mala na svete privítať dvojičky, ktoré dostali mená Emily a Sofia. Sestry sa od seba veľmi líšili už od prvých dní, avšak obidve si nevedeli predstaviť deň bez svojej matky. Hoci to nemala Susan ľahké, robila všetko preto, aby situáciu zvládla. Svojim dcéram sa snažila dopriať to najlepšie detstvo, aké len mohla. Bohužiaľ, keď Susan zomrela, ukázalo sa, že situácia je ešte ťažšia, ako si všetci mysleli. Vyšlo to najavo, keď Susan nečakane zomrela a Emily a Sofia zostali na svete bez žiadneho rodiča. Teraz mali len babku, na ktorú sa presunuli všetky potrebné povinnosti súvisiace s pohrebom. Vnúčky sa nechceli od svojej matky pohnúť a rozhodli sa, že chcú pomôcť pri pohrebe a byť pri ňom, aby sa mohli so Susan poslednýkrát rozlúčiť. Preto boli Emily a Sofia prítomní po boku svojej matky, keď sa pracovník pohrebnej služby postaral o to, aby pripravil telo na bohoslužbu a pohreb, ktorý mal nasledovať. Hoci mali dievčatá oči plné smutku, keď pod dohľadom svojej babky dokončovali pohrebné práce súvisiace s telom Susan, zrazu si všimli niečo zvláštne. Bolo to v momente, keď pracovník pohrebnej služby otvoril ústa Susan, aby pripravil jej telo na pohreb. Dievčatá si vtedy všimli niečo zvláštne. Keď sa na to spýtali pracovníka, povedal, že nemá poňatia a netušil, o čo ide. Zdalo sa mu to však ako medicínsky produkt. A tak navrhol, aby sa rodina spýtala lekára, ktorý liečil ich matku v týždňoch pred jej smrťou. Ani babka, ani dievčatá netušili, že sa Susan na niečo liečila. Bolo to pre nich mimoriadne šokujúce. Pretože doteraz si mysleli, že smrť Susan bola výsledkom nešťastnej náhody, keď jej zrazenina zasiahla mozog a ona zomrela. Dievčatá a babka chceli teraz zúfalo poznať odpovede na svoje otázky o Susan. Preto sa tak rozhodli zájsť k lekárovi, u ktorého bola zosnula evidovaná. Tam sa ukázalo, že Susan skrývala veľmi vážnu chorobu. Doktor vysvetlil rozrušenej babke a dcéram zosnulej, že to, čo našli v jej ústach, bola experimentálna metóda liečenia. Susan trpela rakovinou a na podnebi pod ústami mala nalepenú náplasť, ktorá uvoľňovala nový liek, ktorý jej mal pomôcť s niektorými neduhmi spojenými s jej chorobou. Susan až dokonca dúfala, že sa jej podarí vyhrať nad svojou chorobou. Po celú dobu choroby tým nechcela zaťažovať svoje dcerky. Boli vo veku, keď sa začínali vyrovnávať s tým, že ich opustil otec. Preto bola správa o chorobe Susan pre Emily, Sofiu a ich babku srdcervúca, pretože celý čas nič netušili. Všetci sa cítili vinní, že nemohli urobiť pre zosnulú Susan viac, aby jej pomohli. A vyčítali si, že ju nepodporovali, keď pred nimi skrývala svoju chorobu. Nakoniec, keď smútili nad stratou svojej matky, si začali Emily a Sofia uvedomovať, že ich matka bojovala o každú chvíľu, ktorú s nimi trávila.
Prijala experimentálnu liečbu v nádeji, že svoju chorobu prekoná a bude môcť stráviť viac času so svojimi milovanými dcérkami. Keď Emily a Sofia vyrastali, uvedomili si, že ich matka ich milovala viac ako čokoľvek iné na svete a jej obeta bola dôkazom tejto veľkej lásky. Celý život robila všetko, aby im dokázala, ako veľmi sú milované. Nikdy nechcela, aby jej životné problémy ovplyvnili šťastie jej dcer, ktoré boli svetlom jej života. Objav záhadného lieku bol moment, ktorý pre Emily a Sofiu veľa zmenil. Naučilo ich to pravému významu lásky a nezištnosti a pomohlo im to nájsť spôsob, ako sa vyliečiť a pohnúť ďalej zo smrti milovanej mamy. Krátko po smrti Susan sa táto nešťastná udalosť dostala aj k biologickému otcovi dievčat. Muž, ktorý ešte predčasom odmietal rodičovské povinnosti, zrazu akoby ho niekto oblial s vedlom studenej vody. Konečne si uvedomil, že musí dospieť a prevziať zodpovednosť za svoje činy. Vedel, že musí nájsť spôsob, ako sa vrátiť do života svojich dcer. Teraz boli totiž v opatere svojej babky, ktorá už mala svoje roky a bola jedinou biologickou rodinou v ich živote. Cítil výčitky svedomia za to, čo urobil a chcel to nejako napraviť. Avšak stále to bolo v rovine váhania, pretože sa do toho nevedel odhodlať. Preto pre neho bola strata Susan momentom, kedy sa to napokon rozhodol zmeniť. Nebolo to ľahké, ale otec Emily a Sophie sa tento raz nemienil vzdať. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.